Dnes sme prišli na návštevu do Zingy, kde vyrábajú perfektný nápoj, ktorý sa hodí práve na jesenné dni, ak na vás náhodou niečo lezie, alebo ak nechcete, aby na vás niečo liezlo. A rozprávame sa s pani Slimákovou, ktorá je zakladateľka Zingy. Spoluzakladateľka. Spolu s manželom. Čiže rodinný podnik. Je to rodinný podnik, áno. A čo vás priviedlo k tomu vyrábať práve tieto zázvorové šoty? Viete čo, v prvoti to bola úplná náhoda, lebo zázvor, my sme vlastne s touto myšlienkou začali možno 10 rokov dozadu a vtedy zázvor na Slovensku podľa mňa nebol ešte taký populárny, ale ešte v predošlej práci som dostala ako vianočný darček Secret Santa, som dostala takú po domácky vyrobenú zázvorovicu. A to bolo naozaj len do vodky nastruhaný zázvor, plátky citróna. A vtedy vlastne prvýkrát sme tak ochutnali zázvor a sme si povedali, že wow, že to nám chutí, to tu nie je. Tak najprv sme skúšali iba také naozaj domáce recepty, lebo obidvaja s manželom sme z dediny, máme veľké ovocné sady, čiže máme aj domácu talenku. Zdroje. Áno. Tak sme si skúšali doma robiť nejaké pokusy, dávali sme to prechutnávať okoliu a dostali sme veľmi pozitívne odozvy. Tak že je to taká náhoda, ale vlastne prvá myšlienka bola vyrábať zázvorový likér, alkoholický. No len keď sme sa pustili do toho procesu, tak sme zistili, že je to extrémne náročné získať všetky tie povolenia na výrobu alkoholu. Ale tým, že už sme museli mať priestory a vlastne všetko po krokoch, tak sme si povedali, že tak musíme skúsiť aj niečo nealkoholické, aby sme zatiaľ minimálne tie náklady na prevádzku vedeli udržať. Tak si povieme, že dobre, skúsme zázvorme citrón v nealkoholickej verzii. Dali sme to ochutnať okoliu a wow, to bol ošial. A dokonca teraz je to taká zhoda náhod, ale to nealko, čo bolo vlastne taká náhoda, len taký side product, aby sme vykryli náklady, tak vlastne to je teraz tá naša vlajková loď. A toto, čo teraz vyrábate, túto verziu, je už nejaká ďalšia verzia, alebo je to nejaký ten prvotný recept, ktorý ste vtedy začali robiť a trvá to doteraz? Táto nepasterizovaná, ktorá je vo Fajných potravinách dostupná, tak to je ten úplne prvotný recept. Potom už tá pasterizácia, ktorá sa pridala až neskôr asi po roku, lebo trh vlastne ukázal potrebu distribúcie a skladovania na regáloch, tak tam už sme prispôsobovali tú receptúru, aby sa čo najviac chuťovo priblížila presne tomu originálu, lebo samozrejme to zohriatie mení tie chute. Ale vo Fajne nájdete teda nepasterizovaný ako jedno z mála miest, kde ich skutočne môžete nájsť. A musím podotknúť, že naozaj najlepší a najzdravší aj chuťovo, aj čo sa týka zdravotných benefitov. Toto je Zingy originál. Že je to skutočný originál. Áno. Ten pravý. A v čom je podľa vás ten váš nápoj taký nejaký iný alebo špeciálny, alebo čo je to vaše také nejaké, taká tá esencia toho, že prečo práve Zingy? Určite je to presne ten pomer surovín, ktorý používame, lebo tá chuť je naozaj taká vyvážená, že človek si to dá s pôžitkom a neskriví sa mu tvár potom, keď si dá nejaký iný konkurenčný produkt, kde je obsah zázvoru 70-80%. Ono to síce môže znieť ako marketingový ťah, že je tam obsah zázvoru až 80% a koľko to má zdravotných benefitov, ale na druhej strane nedá sa to piť. My sme sa naozaj snažili urobiť tú receptúru takú, aby si to človek nekupoval naozaj iba vtedy, keď je chorý, ale aby sa to dostalo do každodennej rutiny, ako napríklad my ráno doma pijeme každé ráno štamperek, aby sme boli zdraví. Lebo naozaj zázvor, meda aj citrónu, všetky tieto tri suroviny sú veľmi zdraví, prospešné. Keby som začala menovať všetky zdravotné benefity, tak tu môžeme sedieť do zajtra. A všetci máme Google, tak si to vieme nájsť, ale v podstate určite pri respiračných ochoreniach má silné protivírusové antibakteriálne účinky. Sú dokázané aj vedecké štúdie, napríklad pri pravidelnom užívaní zázvoru, tak zápaly kosti ustupujú. Čiže ľudia, ktorí majú artritídu, alebo pravidelní športovci, alebo ľudia, ktorí majú nejakú fyzickú aktivitu, tak je naozaj úľava od námahy svalovej. Podporuje trávenie. Dostali sme feedback od našich zákazníčok, ktorí mávali pravidelné migrény. Že keď začali užívať Zingy, tak po mesiaci dokonca aj migrény ustupujú.
Že vlastne taký všeliek by sa dalo povedať, hej? No, tak... Ale treba tam brať to, že vlastne by to malo byť nejaké pravidelné, hej? Že nie, že si to dám raz, keď som chorý a očakávam od toho zázračné vyliečenie, ale potrebuje to mať asi nejakú samozrejme, nie je to liek. Čiže nie je to antibiotikum, ktoré si kúpim v lekárni a ktorý má naozaj nejaký rýchly, okamžitý účinok. Je to prírodné liečivo. To znamená, že pri dlhodobom užívaní sa naozaj na tej imunite ukáže výsledok, ale samozrejme, keď som chorý a myslím si, že iba zingy ma vylieči, keď som taký chorý, že nevstanem ani z postele, tak to nie. Čiže naozaj tá pravidelnosť sa odporúča. Ale keď sme chorí, keď sa cítime zle, tak vtedy sa odporúča zvýšiť tú dennú dávku. Jasné. Mňa by ešte zaujímalo, že prečo sa vlastne volá zingy? Áno. Pôvod je z latinčiny, lebo vlastne zázvor je základná naša surovina, nositeľ tej dominantnej chuti a po latinsky sa zázvor povie zingiber. Čiže zingiber, zingy. Jasné. Teraz už rozumiem. A ešte by som sa vás opýtala, aké máte sny alebo plány do budúcnosti v súvislosti so zingy? So zingy. Tak v prvom rade by sme chceli si nejako upevniť pozíciu na Slovensku, alebo doteraz si dovolím tvrdiť, že už sme celkom známi na východnom Slovensku, ale to stredné a západné Slovensko, tam sme ešte mali veľké medzery, čiže geograficky sa rozšíriť viac na západné Slovensko a potom samozrejme aj export do zahraničia. No a v budúcnosti potom skúšať nejaké nové produkty, nové príchute. Že by ste niečo akože, doplnili. Na šéf inak akože nie je úplne ako zámerom, ale mieša to mierne s kávou a celkom to akože odporúča. Predstavivosti sa medzi nekladú. Samozrejme, komu ako to chutí. Hlavne, aby dostal tú dennú dávku vitamínov. Takže kľudne. Tak ďakujeme veľmi pekne, že sme mohli byť tu, že sme mohli vidieť, ako sa zingy vyrába a kto za tým stojí. Ďakujeme vám, že ste nás prijali aj pohostili a prajem vám veľa úspechov s vašimi snami a víziami do budúcnosti aj zingy. My ďakujeme, že ste prišli. Sme veľmi radi, že takto nám pomáhate sa spropagovať a dostať vlastne do povedomia ľudí. Tak na zdravie. Na zdravie. To sa mi páči, že vlastne zatiaľ v každom videu na konci pijeme. Ale...